Ktoré mesto nazývaš svojim domovom? Bratislava jednoznačne. Aká asociácia ťa napadne pri týchto slovách? Devín, Šťastie mojej rodiny. Dubravka, Najlepšie sídlisko na svete a môj domov prvých 37 rokov môjho života. Amerika, Pred alebo po Trumpovi. pred Krajina snov. Keby som vyhral jackpot, tak si kúpim dom v Kalifornii. a po Trumpovi. Počkám, kým on ide. Londýn, Obľúbené veľkomesto, ale žiť by som tam asi nechcel. tehelné pole. Veľa spomienok a za mňa, že aktuálne, že krása. Mne sa strašne páči to, čo je postavené na tehelnom poli. Sú ľudia, ktorí to možno nemajú až tak radi, ale mne sa nový štadión veľmi páči a veľmi sa páči aj celá štvrť. Zimný štadión, futbalový štadión, kúpalisko, ten parčík Kde si pozrieť futbal? v mundiale. Číslo 2. Vieš čo, preto vznikol mundial, lebo číslo 2 není. Kde sa dobre najesť? Koľko máme času na odpoveď? Kebyže mám chodiť iba do jednej reštaurácii, keď môžem, tak by som chodil do Šugetsu v technickom skle. Na Miletičke, Mumbo Nambo, Thai-Mai, v Petržalke a z takých klasík, napríklad ja milujem sadnúť na motorku a aj sa previesť do Stupavy na Salaš. Kam na výlet motorkou? Po Záhorí a hlavne cez vojenský útvar, neviem presne sa to volá, ale tam tie cesty smerom na Milavu a potom doľava na Šaštín, to je nádhera. Ak by si mal bývať v jednom inom meste na Slovensku, ktoré by to bolo? V okolí Trnavy. Veľmi sa mi páči Trnava, malé mesto, ale zároveň dostatočne veľké na to, aby si mal dobré reštaurácie a podobné veci. Nie priamo v Trnave, ale v okolí, niekde medzi Trnavou a Malými Karpatami. A vo svete? Pred Trumpom, niekde v okolí LA, ale tak ostaneme na zemi v Cagliari a okolí. Kam na Vienetu? Všade. Ale v Devíne máme skvelé potraviny, čo máme otvorené non-stop. A vieš si zobrať aj 23.15 a po poradnom zápase Chelsea spapkáš. A najlepší druh Vienety? Originál vanilka s čokoládou. Všetko za to je, že bečkový film. Najviac preceňované miesto v Bratislave? Ja nemám rád nábreže Eurovej. Ja nemám rád, keď sa ľudia predvádzajú, vieš, keď tam chodia, keby to vlastnili a podobne. A to my ľudia v teplakoch, to tam necítime dobre. Najikonickejšia budova na Slovensku? Most v Celgarte. Kam k Barberovi? Do zóna Barber jednoznačne. Najkrajší futbalový štadión na Slovensku? Tehelné pole. A druhý najkrajší? To je Sparta Trnava. A na svete? Dajme Santiago Bernabeu. Miesto na Slovensku najviac hodné Instagram. Dubravská Hlavica. Krásny les s krásnou výhľadkou. A čo pre teba znamená domov? Rodina.